Väčšina obyvateľov Klokočiny sa už dlhší čas sťažuje, že má problémy s teplou vodou. Voda, ktorá im do domácnosti priteká, je žltá a žltohnedá. Takýto problém majú dokonca aj občania, ktorí už rozvody teplej vody vymenené majú. Obyvatelia sídliska vidia problém v starom potrubí, ktoré aj napriek plánom Nitrianskej teplárenskej spoločnosti už roky nebolo menené. Pokiaľ sme si my vymenili na bytovom dome príslušné rozvody a opätovne bola dodávaná tá teplá voda takej kvalite, ako máte možnosť vidieť aj na záberoch, prípadne na fotkách, tak sa pýtam, po 7 rokoch, keď vyzerajú takto ventily na bytovom dome, nepoškodzuje náhodou úmyselne teplárenská majetok vlastníkov bytov? My máme osadené všetky možné filtračné zariadenia pred našimi zdrojmi a tá voda, ktorú my nakupujeme takisto, tak nám chodí takto skalená. Hrdzavé zafarbenie môžu spôsobovať častice oxidu železa, ktoré vznikajú pri nekontinuálnom odbere vody. Domnievam sa, dosť často bývam po nejakých poruchách. Možno, že je to kvôli starým potrubiam, kvôli starým rozvodom, ale tento problém sa objavuje dosť pravidelne. Písali sme z VAKu nespočetne veľakrát a odpoveď sme dostali vždycky rovnakú, že tá voda je nezávadná. Dodávku teplej vody v záujmovom území nezabezpečuje Západoslovenská vodárenská spoločnosť. Naša spoločnosť dodáva pitnú vodu pre bytové domy a v prípade, že odberatelia nie sú spokojní s kvalitou dodávanej vody, môžu svoj podnet podať cez správcu bytového domu, nášho zmluvného partnera na dispečinku našej spoločnosti 24 hodín denne. Aj hygiena potvrdila, že zvýšený obsah železa vo vode neznamená pre ľudí zvýšené riziko. Toto senzorické zhoršenie kvality vody nepredstavuje vážnejšie zdravotné rizika pre obyvateľov a teda je možné tú vodu využívať aj na kúpanie. Napriek tomu by sa však zrejme nikto nenapil hrdzavej vody. Väčšina ľudí má odpor sa v nej aj umyť. Navyše, podľa nariadenia vlády sa hodnotí aj to, či je voda priateľná pre spotrebiteľa z hľadiska senzorických vlastností. A hrdzavá voda určite priateľná nie je. Pokiaľ sa však problém nevyrieši, ľudia si budú musieť naďalej platiť za takúto špinavú vodu.